Biblia učí, že večný život zahŕňa oslobodenie od všetkých fóriem bolesti, smutku a smrti. Toto je súčasť zasľúbenia o novom nebi a novej zemi, kde veriaci budú žiť v dokonalom pokoji a šťastí Božej prítomnosti. Táto vízia večného života predstavuje stav, kde už neexistuje hriech ani jeho následky, teda žiadna bolesť, choroba ani smrť. V knihe Zjavenie apoštol Ján opisuje víziu o tom, čo príde na konci vekov, keď Boh oslobodí svet a zničí všetko, čo spôsobuje utrpenie. A zotrie im každú slzu z očí a smrti už viac nebude. Ani smútok, ani krik, ani bolesť už viac nebude, lebo prvotné veci sa pominuli. Tento verš nám dáva obraz o budúcnosti, kde už neexistujú fyzické ani emocionálne utrpenia. Boh prisľubuje, že vo večnosti odstráni všetko zlo a všetky jeho následky, takže ľudia budú žiť v dokonalom pokoji a radosti. Úplné oslobodenie od hriechu a jeho následkov znamená, že smrť, bolesť a utrpenie, ktoré sú dôsledkami hriechu, už nebudú mať miesto. Veriaci budú žiť život bez bolesti, kde nebude utrpenie na duši ani na tele. Tento život bude možný len v dokonalej harmónii s Bohom, v plnej jednote s ním. Biblia zasľubuje, že túžba po spravodlivosti a pokoji bude vo večnosti naplnená. Prorok Izaiáš píše: Lebo hľa, ja stvorím nové nebo a novú zem a na predošlé veci sa nebude spomínať, ani nevystúpia na myseľ. A vlk a baránok sa budú pásť spolu, lev bude žrať slamu ako dobytok a had bude mať potravu prach. Tento obraz nového neba a zeme ukazuje svet, kde je absolútny pokoj a harmónia medzi všetkými stvoreniami. Zasľúbenie života bez bolesti a smrti dáva veriacim nádej a útechu počas ťažkosti. Vedie ich k zameraniu na večné hodnoty a na vzťah s Bohom. A tiež ich spája s ostatnými veriacimi v nádeji na večný pokoj. Toto zasľúbenie ukazuje, že večný život je život naplnený pokojom, radosťou, harmóniou s Bohom. Všetky ťažkosti tohto sveta raz skončia a budú nahradené dokonalým, osobným životom s Bohom.